Remisko.cz, takže ty si chcel vedieť, ako zapnúť komenty, hej? Tak ja ti to ukážem. Ako tuto vyrobíš nejaké video, tak vyber si nejaké randomné video. Ja si tu vyberiem, čo ja viem. Ja si zoberiem toto video, áno. Počkaj, je to vôbec video? Áno, je to video. Ako toto je nám nejaké random veci. Hej, a tuto máš, že publikum, že áno, je to určené pre deti a nie je to určené pre deti. Dobre, ty musíš najprv vybrať, že či je to pre deti a vyberávam vždycky, že nie. A potom tu je, že zobraziť viac. A tuto potom, keď pôjdeš dole, tu máš, že ešte dole, že komentáre a zapnúť. Niekedy si to musíš pozrieť dvakrát, lebo ono ti to automaticky vypne. Takže vždycky dávaj zapnúť a toto si môžeš dať hoci ako chceš. Toto potom daj kdokoľvek a najnovšie vždycky dávam ja, ale môžeš si dať aj najlepšie. Hej, a potom ak to máš zapnuté, tak potom urobíš všetky tieto veci. Áno, máš tu toto, máš verejné, bla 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 a hotovo, už to máš hotové. A ináč, ešte som chcel povedať, áno, mám WhatsApp. Ja ti potom, a moje meno na Robloxe je, že Pickle, ako keby, že, pozri sa, ja ti to tu napíšem, Martko 813. Toto je moje meno, hej, toto čo tu teraz ukážem. Tak to si napíšeš a ak tam uvidíš nejakého bacona, čo má také oranžové tričko, tak to som ja, hej. Dobre, tak mám WhatsApp a dobre, môžeme si dať čísla a môžeme sa zahrať. A ak ti by nevadilo by ti, keby som hrávala aj s takým mojim kamošom, chcem sa ťa spýtať.